Čaute, to je moje druhé video a mám tu kamaráta. Čaute. Poznáte ho niektoré, je to Dingo. No a my sme sa rozhodli, že chceme natočiť vlog. Pozeraj sa tu. Vidíš? My sme sa rozhodli, že chceme natočiť vlog, tu je náš ďalší kamoš, poď sem. Čau. Ako ťa vidno, že si taký magoj. Pokažeš celé video. Ahojte. Tu zapokaj. Dobre, ty môžeš ísť hrať Minecraft 1.7.5. Ja už. No, dneska som si videl... toto už nebudem hovoriť. Vlog bude počívať v tom... Samo, daj nám tvoj tablet. Oh shit, je tu... nič nevidím. Ukáž? Ale nič z neho nevychádza. Ja vidíš, dačo. On hraje Minecraft a teraz si to pekne zrušíme. Nie! Však ideme na Ask, hľadať otázky. My sa rozložili, že nie vlog, ale... Viete čo už. Tak. Čo ti... David, nerúb. No sláva. Ježimária. Máš taký dobrý tablet, že až... Takže Ask... Kde máš Google? Tu je. Google je tam, oni nevedia. Sorry, prestrihneme. Čaute späť, no a už sme našli otázku. Vybrali sme nejaké otázky. Prvá otázka. Kedy ste sa naposledy pobili? Nepamätám, ale v škole asi. V škole asi sa nedá. Hej, druhá otázka. Čo najradšej chutí tomu druhému? No, tebe chutí tak si myslím, že sviečková. Nie, ani nahovor sviečkovú neznášam. Prečo divný? Najviacej to ten knedlík so kyslou kapustou. Fú. Dobre, a ja čo mám rád? Myslím si, že vyzeráš na pizzu. Ty si magor. Pohľadol si. Yes. Dobre, tretia otázka. Ako ste sa stretli, no? V škole sa nezdá. Aha, bolo to tak. Boli sme v pizzerii a tam prišli gangstri a... Ne, už sa vymýšľam. Čakať. No, bolo to tak. Prišli sme... Ne. Poď sem. Áno, idem tu. On nás Je oznamil. jeho bratranec. A my chodíme spolu do... Dobre. Au. No, teraz musíme asi končiť, natočíme 3 minúty. Mám limit iba na 5, mám veľa videí. Dobre, ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like a nedajte dislike, ale dislike si nastavte, keď to urobíte. A vidíme sa na budúce. Iné ty odber si na srdce. Majte sa. Čaute. Ešte raz, čaute.